Ukážeme si, čo je väčšinou príčinou slabej svietivosti pri Bixenonoch. Tu máme Bixenon z Audi A8, ktorá je fakt v krásnom stave a má reálnych 200 000 km. Svetlo sme si rozlepili bez poškodenia, celého vykuchali a našli sme tam niečo také. Toto je vlastne Bixenonová parabola, ktorá tu v tejto časti už má nejaké to vypálenie. Samozrejme nemôže to svietiť tým pádom tak, ako keď to bolo nové. Plus malý detail, oni od dna už tam majú takú pomarančovú plochu, nazvime to. Nie je to dokonalé zrkadlo. A samozrejme, už keď to má takéto vypálenie, nemôže to svietiť ako nové, pretože to neodráža ideálne to svetlo z výbojky von. Chodia k nám aj horšie, toto ešte nie je práve tak extrémne vypálené. Chodí k nám niečo aj takéto. My tieto paraboly nerepasujeme, my ich meníme, celé tieto projektory, hej, šošovka, parabola, spolu sa to nazýva projektor, a celé tieto projektory meníme za novšie, výkonnejšie, s čírými čočkami. Po tejto prestavbe to svieti oveľa viac ako sériové Xenony a hlavne aj tento projektor má vyššiu životnosť, pretože sú aj paraboly, teda projektory, ktoré majú plastové tieto tela. Ich životnosť je úplne mizerná a my aj tie plastové meníme za tieto celokovové.